Chceš si vedieť vytvoriť aktivitu v Learning Apps, ktorú nazývame šibenica? Vyzerá nejak takto. Úloha správne doplň, značku AG má chemický prvok a žiaci si vyberajú z abecedy. Keď uhádnu, tak sa správne písmenko zobrazí. Ak tamto písmenko nie je, tak stratia jeden lístok z kvetinky. Tak poďme si ukázať, ako sa takáto aktivita vytvára. Klikni na Vytvoriť aplikáciu a vyber si šibenica. Daj Vytvoriť novú aplikáciu. My si dnes ukážeme, ako sa dá takáto aktivita vytvoriť na rôznych predmetoch. Dajme si názov Dajme si šibenica kvietky. Do tohoto polička môžete vložiť popis k úlohe, ktorá sa vlastne ukáže žiakovi po spustení. Tu si vyberiete, aká klávesnica má byť zobrazená. Môžeme si vybrať, vidíme, že tu v ponuke máme CZ. Takže sem napíšeme, čo sa žiakovi ukáže. Takže dajme napríklad hlavné mesto Slovenska. A tu dáme slovo, ktoré bude vlastne hľadať. Takže tam napíšeme správnu odpoveď, že je to Bratislava. Takto môžeme pridať ďalšie kľúčové slova a nápovedy. Ďalšiu otázku môžem dať, ktorá fyzikálna veličina sa označuje písmenkom V a žiaci budú mať doplniť rýchlosť. Ďalej môžete dať napríklad nejaké slovíčko, môžeme dať z anglického jazyka, takže napríklad paradajka po anglicky, tomato. Môžeme dať napríklad z chémie, značku AG má chemický prvok a tam sa bude mať doplniť striebro. Takže takto nejako si popridávate to, čo chcete precvičovať. Môžete si vybrať, či tie otázky budú náhodne zobrazované, alebo chcete, aby boli presne zoradené tak, ako ste ich vy napísali, takže ja vyberám náhodné. A potom, ako správne odpovedia na všetky otázky, tak im môžete dať spätnú väzbu. Takže môžete dať skvelé, všetko je správne. Dáte dokončiť a zobraziť náhľad. A tu si môžete vyskúšať. Takže úloha je správne doplň, hlavné mesto Slovenska a vlastne vyberajú písmenka. Ak dajú zlé písmenko, napríklad dá H, tak vždy jeden lístok vypadne. A keď vlastne stráti všetky lístky, tak vtedy prehral. Takže takto vyzerá aktivita, ktorú nezabudnite vždy, keď si ju vyskúšate, či ju máte dobre, musíte kliknúť na uložiť aplikáciu a až vtedy sa vám aplikácia uloží. Teraz už máte k dispozícii QR kód, ktorý si viete buď zoskenovať, viete si spraviť print screen obrazovky, viete si ho uložiť do svojich príprav, napríklad do EduPage alebo do nejakého pracovného listu, ktorý chystáte pre žiakov, alebo tu máte odkaz, ktorý si viete taktiež skopírovať a viete ho posunúť žiakom, aby mohli danú aktivitu robiť. Takže takto vyzerá aktivita, ktorú nazývame šibenica.